Na Slovensko príde hviezdny Ronaldinho. Brazílska futbalová legenda sa v septembri predstaví na štadióne Antona Malatinského v Trnave v dueli, ktorý nesie názov Ronaldinho Show Slovakia 2026. V exibičnom stretnutí nastúpi výber brazílskych legend proti legendám Slovenska. Výber Kanárikov bude mať na starosti samotný Ronaldinho. Organizátori konkrétne mená predstavia postupne, no chýbať by nemali Maicon, Rafinha či brankár Elton. Je privilégiom byť súčasťou takejto akcie. So Slovenskom mám dve veľmi dobré skúsenosti. Jednu na klubovej úrovni s Portom a druhú s reprezentáciou z olympiády. Ďakujem všetkým, ktorí podporujú futbal, pretože aj vďaka futbalu sa svet môže stať lepším. Ronaldinho hral na Slovensku naposledy v roku 2003, keď Matador Púchov čelil v predkole pohára UEFA Barcelone. Senzačnú remízu 1-1 vtedy na starom trnavskom štadióne zariadil Milan Jambor. Ten spolu s Miroslavom Karhanom nebude chýbať vo výbere našich legend. Verím tomu, že sa podarí predať čo najviac lístkov, pretože si myslím, že takáto akcia si to zaslúži a tí ľudia by sa mali prísť a jednoducho mali by si užiť, že niekto takýto príde. Myslím si, že to môže byť skvelá akcia.